čeho lepší? Čašnici, kuchař? Kuchyně. Kuchyně? Tady rád varíš? No. Co nejradši varíš? Já vím, to je všetko. Majte se, tak je to. A práve dnes majú záverečnú skúšku. Môžem rušiť aj predsedníčka komisie. Či vám trému už chalánom vyrobím. Nie, ja si myslím, že môžete takisto práva tak povedzte, čo ste si vyťahli. A to kladanie je vaše? Šaudovky. A zistila som, či sú dobré rozvody poskladané a či dobre spiehajú. A? Výsledok? Dobre? Dobre. Tak o tomto by som nemal ani šajný. Tak, držím prsty na skúšky, nech všetko dobre dopadne a potom pekné leto. Všetko dobre. Po dobu okolnosti momentálne nás prebiehajú záverečné skúšky v rámci záverečného červeného odboru. Že pán prezident si mal možnosť pozrieť praktickú časť odboru autoopravár, mechanik, strojný mechanik. A myslím, že takou čerešničkou bola zase prehliadka slavnostných tabuľ v rámci odboru Hostinská. A ak by mal viac času, tak určite by zdegustoval veľmi zaujímavé jedlá, ktoré naši študenti v rámci praktickej časti odbornej skúšky pripravili. Čiže priamo varili, áno? No čo by som zvládol? Zjesť alebo varieť. Čiže prázené by som spravil. Očakával som niečo iné, ale bolo to úplne normálny spontánny človek. Podal som si neruku síce len cez rukavicu, ale bolo to fakt len nejaký ten zažitok, že bolo takého človeka, ktorý my vidíme každý deň. A nie je príležitosť, aby zhodnotil alebo pochválil si našu prácu. Takže to bolo fakt ako, pre mňa to bolo fakt zažitok. To úplne život, to niečo. Držím prsty. Pravda, že v prvom rade aj tým našim mladým študentom, ktorých učíte, ale hlavne vám, pretože stále, ktorých učíte, pretože stále opakujem, že my potrebujeme vrátiť úctu vzdelaniu, vrátiť úctu učiteľov. To je, pretože vzdelanie je budúcnosť našej krajiny. Takže pekne ďakujeme učiteľu a ešte pani kolegom, ktorá napísala knihu o gastronómii, že vám rád dovolí zdala, že tým máte gastronómii. Áno, našu regiónu, tak dovolte mi darovať vám, pán prezidenta, zaželať vám veľa úspechov, silu zdravia pri našej práci. Ďakujeme pekne za návštevu. Na ktorý by ste myslel taký, kebyže jeden si recept mám z toho, tak čo by ste... Plnenú kapustu. Dobre, plnená kapusta. Taký malý dár, pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Takže ešte raz všetko dobré. Všetko dobré.